Zahrajte sa aj vy a otestujte svoje vedomosti. Vieš nám povedať, ako sa volajú najslávnejšie schody v Ríme? Neviem, ja som sa zamyslel, hneď som sa stratil, potom som sa zamyslel a znovu sa stratil. Jasné, to je úplne top. Aké dlhé nohy má Adriana Sklenažíková? To by si aj Bekim vychutnal. A že ty si neniaš taký starý. Som kočikoval Vondráčkovú a pamätám si drevené Hradčany, bracho. S faraónom sme jej ukazovali, takto vzniká hnedé uhlie. Čo ja viem. Piatok o 20:25 na Jednotke.